Ahoj, som certifikovaná koučka Andrea a vítam ťa na mojom novom YouTubeovom kanáli a verím, že tvoje návštevy tu budú pravidelné, pretože ťa pozývam na cestu za šťastnejším, vyrovnanejším a pokojnejším životom. Chcem ti ponúknuť odpovede na otázky, ktoré dostávam na coachingu najčastejšie. Ako koučka a zároveň aj ako mentorka samozrejme dávam klientom odpovede na tieto otázky, ale prišlo mi celkom fajn, aby som sa s tými odpovediami podelila aj s tebou. Pretože prvá otázka, ktorú dostávam asi tak najčastejšie je, či mám právo byť vôbec šťastná. Príde za mnou klientka a položí mi otázku, mám právo byť vôbec šťastná? A vždy začínam týmto citátom, že šťastie je naše prirodzené právo. Takže áno, touto cestou ti chcem hneď na začiatku povedať, áno, máš právo byť šťastná. Každý na tejto zemi má právo na svoje šťastie. Má právo byť šťastný. Len sme na to ako si pozabudli. Pretože ako deti sme to vedeli. Potom sme sa naučili žiť podľa nejakých pravidiel, ktoré vlastne vymyslel úplne niekto iný a bolo nám hovorené, že by mali slúžiť všeobecnému dobru a poriadku. Mnohé však z týchto pravidiel sú už dávno zastaralé, nefunkčné. Dnes je tu úplne krásny deň. Stačí si to uvedomiť. A už len toto je jeden z prvých dôvodov, prečo môžeš byť šťastná. Práve tu a teraz. Niekedy je to s nami ako na hojdačke. Pamätáš si? Možno si to robila aj ty. Ja áno. Keď sme boli malé, otrhli sme si na lúke nejakú kvetinku, ktorá mala snáď stovky lupienkov a po jednom sme si ich trhali. A kládli sme si pritom rôzne otázky. Vydám sa raz? Áno, nie, áno, nie. Skúsi dnes položiť otázku. Som šťastná? Áno alebo nie? Máš len dve možnosti. Odpovedaj si pravdivo. Ako byť šťastná, keď som v situácii, ktorá ani zďaleka nepripomína šťastné chvíle? Ako byť šťastná v situácii, keď je to práve naopak? Keď je to všetko práve naopak, prežívam samé trápenie, boj, alebo smútok, hnev, alebo takú každodennú rutinu, ktorá k ničomu nevedie. Dennodenne prežívaš možno nejaký stereotyp. Ja ťa pozývam, postupne sa naučíš rôzne typy a techniky, ktoré môžeš denne používať. Pretože presne takýmito pocitmi som si prešla aj ja. Chcela som byť šťastná, ale vôbec som to tak necítila. Potom prišla taká malinká túžba, ktorá začala meniť môj život. Vo svojom vnútri som postupne odhalila a prišla na množstvo nepotrebných nánosov, ktoré mi bránilo v tom mojom šťastí a bránilo mi to v tom, aby som robila veci, ktoré ma naozaj bavia a naplňajú. Veľmi mi k tomu dopomohli mnohé tipy a techniky, ktoré som sa ako koučka pred rokmi naučila a týmito rôznymi tipmi a technikami by som postupne chcela oboznámiť aj teba. Aby si potom nemusela vyhľadávať rôznych psychológov alebo poradcov a keby si mala akúkoľvek otázku, budem rada, keď mi napíšeš. Ak sa ti páčilo toto moje prvé video, tak sa veľmi poteším lajku a aby ti neunikli ďalšie videá, ktoré tu budem skoro denne vkladať, tak si klikni už teraz na odber, aby ti neuniklo nič, čo by ti mohlo pomôcť v tvojom lepšom, krajšom a skvelejšom živote. Už teraz sa na teba na budúce teším.